Ahojte, zdravím vás z veľkoobchodu Takáč, ktorý je vlajkovou loďou týchto nových hnojív T-Garden, ktoré prichádzajú na trh. Hnojivá sú na jar, leto a jeseň. Na jar obsahujú zvýšený obsah dusíka, cez leto majú harmonickú výživu počas celého leta, no a na jeseň obsahujú zvýšený obsah draslíka, ktorý zabezpečuje veľmi dobré zakorenenie toho trávnika a tým pádom aj dobré prezimovanie. Čím je ale špeciálne toto hnojivo, pretože ono špeciálne je, a to je dvojitou formuláciou vlastne dusíka, ktorý je obsiahnutý v tomto hnojive. Značí to to, že vám vlastne prvá časť toho dusíka sa vypustí hneď pri vlastne prvej aplikácii a následne sa bude uvoľňovať 2 až 3 mesiace do pôdy. Špecialitou týchto hnojív T-Garden je, že neobsahujú žiadne práchové častice, čo si naozaj môžete pozrieť, že keď ho takto presýpam, tak má krásne aj rovnomerné vlastne spracovanie tých guličiek, takže veľmi dobre sa vám bude rozsypávať po trávniku. Ešte je ale špeciálne tým, že obsahuje horčík a síru. Síra je veľmi potrebná, ak máte vlastne mach v trávniku a protihubovitým chorobám, no a horčík zabezpečuje fotosyntézu a krásnu zelenú farbu. Tieto hnojivá nájdete na stránke www.tgarden.sk alebo aj vo veľkoobchode Takáč v Novej Dedinke. Ahojte!